Čakala som všeličo. Ale na to, že ma Leo dovedie sem, by som nestavila ani cent. Kedysi sme chodívali do kostola s maminou. Od jej smrti som tu nebola. Myslela som, že ani Leo. Milý Ježiško, toto je moja sestra Jenny. Ďakujem, že si ju uzdravil a pozdravuj maminu. Vzal si tie zvyšné peniaze z pokladničky? Tu si minul všetky peniaze? Chodím som každé ráno. Nemáš tu ďaleko do školy? Preto vždy meškám. Prečo si to nepovedal ockovi? No, lebo by to prestalo fungovať, napríklad na narodeniny. Niečo si želám, sfúknem sviečku a nemôžem to povedať nahlas, čo som si zažila, inak to nebude fungovať. Asi zdravá, funguje to.